Vo Svidníku sa podarilo úspešne zrealizovať projekt protipovodňovej ochrany v spolupráci s Povodím Bodrogu a Hornádu. Za 3 roky trvania projektu sa podarilo zamestnať takmer 100 ľudí a podarilo sa vyčistiť toky riek, ktoré neboli čistené a upravované dlhé roky. Kompletne sa čistil tok Ladomírky, vyčistila sa Svidničanka, ale vyčistili sa aj priľahlé menšie riečky a kanály, ktoré sú v meste Svidník, a veľmi to ocenila aj široká verejnosť, aj naši občania. Takže tento projekt hodnotím ako veľmi dobrý. Z dvoch hľadisk. Ľudia našli pracovné miesta, mohli si zarobiť pekné peniažky a takisto toky sme dali do poriadku, čo považujem za veľmi dôležité. Tento projekt trvá do posiaľ, ak budeme sa zapájať aj v budúcnosti, a s tým, že realizujeme ho od roku 2011 do posiaľ. On funguje tak, že ľudí alebo projekt je na dobu určitú na pol roka a potom opätovne dávame nové žiadosti, nové projekty. Ak sú úspešné, tak zase sa zapájame. Financovanie prebieha cez úrad práce s tým, že mzda je refundovaná cez úrad práce v pravidelných mesačných žiadostiach, ktoré podávame, takže všetky peniaze z tohto projektu sa nám podarilo vykryť cez projekt. Úsekov, ktoré sa upravovali, bolo viacero. Za taký pracovne najširší, najnáročnejší úsek považujeme úsek pri vstupe do Svidníka. Najrozsiahlejší úsek je za podnikom Východoslovenská vodárenská spoločnosť, kde po dobudovaní obchvatu Svidníka sa tam zhromažďuje, alebo proste z lesa odchádza veľké množstvo vody, a tento celý úsek bol možno 10, možno 15 rokov neupravovaný, čiže celý úsek bol hlboko zanesený a odpratalo sa tam možno 50-60 kubických metrov hliny, ale hlavný problém bol, že most, ktorý prechádza cez cestu prvej triedy, bol tak zanesený, že možno na 80% prietok bol zredukovaný a vylúčený. Čiže tam myslím, že sa tam urobili najväčší rozsah prác. Ďalšie práce sa urobili, ako som už povedal, cez spoločnosti, ktoré hospodária v lesoch, čiže je to pri pobreží Ladomírky, kde sa aj vyčistilo prostredie, zutulnilo. Zo Svidníka Rozália Füzeriová. Vo Svidníku prebieha od septembra roku 2011 projekt Komunitné centrum Prahový projekt s podpory Európskeho sociálneho fondu formou nenávratného finančného príspevku vo výške viac ako 117 000 eur. I keď k poslednému augustovému dňu tento projekt končí, mesto Svidník podalo v rámci vízie Európskeho sociálneho fondu žiadosť o príspevok na pokračovanie tohto projektu. Hlavným poslaním projektu je prostredníctvom komplexných sociálnych a komunitných služieb prispievať k začleneniu sociálne vylúčených a ohrozených osôb marginalizovanej rómskej komunity do spoločnosti. V prvom rade je zameraný na deti a mládež, kde sa snažíme o zmysluplné využitie voľnočasových aktivít v ich prirodzenom prostredí, to znamená v lokalite na ulici Festivalovej a na ulici Sovietskych hrdinov, kde prevažne táto komunita žije. V prvom rade sa zameriavame na voľnočasové aktivity, v rámci ktorých deti sa môžu realizovať v činnostiach, o ktoré sa zaujímajú, ktoré sú pre nich zaujímavé. Venujeme sa rôznym tematickým oblastiam, ako je oblasť vzdelávacia, ako je oblasť pracovná, estetická, športová, oddychová, mnohé ďalšie. V dopoludnejších hodinách k nám prichádzajú deti predškolského veku. Vedieme ich kultivácii k hygienickým a návykom a kreslíme s nimi, hráme, spievame, aj keď je tam určitá rečová bariéra, ale dokážeme sa dorozumieť. Čo sa týka popoludnejších hodín, vtedy k nám prichádzajú deti školáci. Takou prvou podmienkou je, že nosíme si tašky do komunitných centier, aj keď má alebo nemá niekto domácu úlohu. V podstate venujeme sa príprave školského vzdelávania. A potom ostáva priestor na nejakú voľnú hru, buď podľa záujmu detí, alebo tú, ktorú máme v podstate naplánovanú. Okrem detí navštevuje komunitné centrum i rómska mládež, s ktorou komunitné konzultantky rozvíjajú efektívnu komunikáciu a tiež im pomáhajú pri integrácii v procese socializácie v spoločnosti. Bezplatné sociálne poradenstvo a konzultácie pri riešení bežných každodenných problémov využívajú i dospelí klienti komunitného centra. Komunitné centrum pomohlo nielen ako nám, ale viac deťom. A pre mňa je to dobré, lebo po niektorí rodičia chodia do roboty, nemajú času sa venovať tým deťom,
Čo sa týka môjho hľadiska, je to dobré, že sú tu, že môžu sa deti nielen i v škole naučiť, ale i tu na môžu sa naučiť ako domáce úlohy, ako riešiť problémy. Je to lepšie tu, keď sú tu naše paničky, je. Po ich deti všetko je, sú klidné, nechodia vonku a tak sa bavia, majú tu takú školku a sme spokojní. Nechceli by sme, že by odišli oni od nás. Teta Alena a teta Ivana nás tu naučili v centrum počítať, čítať, pekne rozprávať po slovensky. Sme tu robili domáce úlohy a mali sme tu niekedy športové dni. Do projektu sú zapojené všetky vekové kategórie, od detí až po dospelých, čo je v rámci mesta Svidník približne 700 osôb. Zo Svidníka Rozália Füzeriová. 7. ročník Tuning zrazu vo Svidníku bol znova raz nabitý programom, v ktorom nechýbal adrenalín. Motoristické súťaže, tuningoví majstri so svojimi exkluzívne upravenými štvornohými kúskami a samozrejme ani bohatý kultúrny a sprievodný program. Vnímam ju ako jednu z najkrajších akcií, ktoré sa konajú v meste Svidník. Chcem veľmi oceniť organizátorov, ktorých za 7 rokov sa podarilo vybudovať jednu nádhernú akciu, ktorá má dobré meno nielen v regióne nášho okresu Prešovského kraja, ale myslím si, že aj zahraničí. Svedkom ale toho je, že prichádzajú k nám turisti z Čiech, z Polska, ale aj z iných krajín. Je to nádherná akcia, je to akcia pre mladých ľudí, je to akcia pre ľudí, ktorí milujú tuning, ktorí milujú automobily. Vzácnym hosťom tohto ročného Tuning zrazu bol líder šampionátu European F3 Open Richard Gonda. Pri tejto príležitosti ho pozdravil a privítal v kraji pod Duklou i primátor mesta Svidník Jan Holodňák. Organizátorom sa podaril husársky kúsok, keď zabezpečili Richarda Gondu, ktorý je špičkový pretekár vo Formule 3, že príde do Svidníka. Myslím, že to bude asi jedna z najväčších atrakcií celého Tuning zrazu. Verím, že Svidničania, ale i diváci, ktorí prídu do Svidníka, si prídu na svoje. Nemyslím si, že to budú obrovské rýchlosti, ale už len ten zážitok vidieť formulu v uliciach mesta Svidník je niečo vynimočné, nevydané a sám sa teším na to večer. Opýtali sme sa ho i na jeho vzťah k tuningu a rýchlym autám. Pre mňa je stále sviatkom, keď tuning zrazuje vo Svidníku a veľmi rád si pozriem všetky automobily, ktoré sú na letisku. A čo ma pred rokom tak zaujalo, najviac sa mi páčili tie staré autá. Veľmi krásne bola upravená MBčka 100, MBčka 1000, takže tie autá ma najviac zaujali. Na tých tuningových autách som nemal možnosť jazdiť, ale ak by bola možnosť, veľmi rád si to vyskúšam. Svoje majstrovské umenie predviedol Richard Gonda priamo v uliciach Svidníka. Tak veľmi zaujímavé, množstvo divákov po pritrate, veľmi som si to užil, dúfam, že sa páčilo aj im. Trošku som bol širší na jednom obrubničku, tak dúfam, že mi ospravedlnia také jedny hodinky. Tak ja som si to užil, samozrejme musel som dávať veľký pozor, mnoho ľudí bolo pri trati, nechcel som urobiť žiadnu hlúposť. Ale samozrejme tá cesta je tak trošku rozbitá, je to obyčajná cesta, na ktorej sa dennodenne jazdí, sú tam malé kolaje, keďže pršalo, tak niekde bola mláka, tak musel som na to brať nejaký ohľad. Už som jazdil takúto jednu exibíciu, ale po takejto mestskej trati ešte nie, bola to pre mňa premiéra. Mal som tam zaradenú peťku, tak do polky vytočenú, takže pod nejakých 200 to asi bolo. Okrem Richarda Gondu prijal a pozdravil primátor mesta i finalistky súťaže Miss Tuning zrazu 2013. Atmosféru troch tuningových dní vám priblížime v nasledujúcom vydaní Zemplínskych novín. Zo Svidníka Rozália Füzeriová. Už po tretíkrát sa vo Svidníku konala akcia pod názvom Partizan Open SK, teda stretnutie majiteľov a obdivovateľov veteránov. Na podujatí s medzinárodnou účasťou bolo prítomných okolo 50 starých aut a poprvýkrát sa ho zúčastnili nielen majitelia zo Slovenska, ale i zo zahraničia, najmä z Čiech a Poľska. Cieľom podujatia je vlastne sprístupniť starším spomienky, že aké auta tu niekedy jazdili teda po našich cestách a okolí. Mládeži takisto sprístupniť vozidla, aby sa zoznámili s motocyklami, s autami, čo sa týka histórie. Každý jeden automobil, motocykel je klenot pre svojho majiteľa. Netrúfam si povedať, ktorý je najväčší klenot, lebo všetky sú krásne. Prišli sme k vám s vozidlom alebo autom Trabant
601, rok výroby je 1969. Investovali sme do neho dosť, no, nejaké opravy, súčiastky, striekanie, no a tak sa tomu venujeme. Čiže približne tá suma je aká? No, možno dosť 3000 eur. Spotrebu má okolo 4-5 litrov na stovku. No páčia sa mi tie staré autá, podporujem manžela a tým pádom, že podporujem manžela, už podporím aj vnúčika, ktorý povedal, že keď bude on veľký, že by sme ho nepredávali, on bude na ním ďalej jazdiť. Dnes som došiel na Citroene V2 Torpedo z roku 1923. Zaujímavosťou je, že plynový pedál je v strede a brzdový pedál je vpravo. Okrem tohto Citroena sme došli na ďalšom zaujímavom vozidle. Je to sanitka Tudor 1101 z roku 1948. Pre Svidničanov je zaujímavosťou to, že celý život jazdila aj sanitka vo Svidniku. Ja hovorím, a my, ktorí sa veteránom venujeme, vravíme, že každý blbne svojím spôsobom. A my blbneme smerom k veteránom. Je to pre nás to, čomu venujeme všetok svoj voľný čas. A mnohokrát ide aj rodina nabok na úkor veteránov. Prišiel som s motocyklom K750 sovietskej výroby. Používala sa pri rôznych hliadkovaniach. No je to poháňané benzínovým motorom, obsah to má 750 kW, no a prišli sme okres Poltár, Kokava nad Rimavicou. Veteráni mali návštevníci možnosť prezrieť si počas prehliadky na Svidnickej pešej zóne, ale taktiež počas panilej jazdy mestom Svidník. Tradične nechýbala ani jazda regiónom a unikátne veteráni potešili taktiež návštevníkov kúpaliska Vodný svet. Zo Svidníka Rozália Füzeriová. Viaceré základné školy využívajú letné prázdniny na opravy a rekonštrukcie, ktoré si škola vyžaduje. Takejto rekonštrukcie sa dočkala i 4. základná škola na ulici Karpatskej vo Svidníku. Na našej škole sa začali tieto rekonštrukčné práce pred 2 týždňami. A ten dôvod je taký, že strecha, ktorá pokrýva našu budovu po 20 rokoch, premákala, bola potrebná oprava a táto oprava sa bude týkať opravy plochej strechy na sedlovú strechu. Tým, že sa tá voda dažďová dostávala do priestorov školy, tak boli zamočené triedy, chodby a voda vlastne presakovala z vrchného poschodia až úplne na spodné poschodie. Mali sme ten istý problém pred niekoľkými rokmi aj s telocvičňou, kde nám to pomohlo, keďže sa tá strecha takisto upravila z plochej na tú sedlovú. Investície sú do výšky 140 000 eur. Tieto finančné prostriedky sú prostriedky, ktoré boli poskytnuté ako na havári stav, čiže prišli z ministerstva školstva, ale pri každom havarijnom stave sú aj prostriedky, ktoré sú spolúčasťou mesta Svidník. Práce na streche by mali byť ukončené do 2 mesiacov. Podarilo sa nám ešte v minulom volebnom období kompletne rekonštruovať 1. základnú školu a 3. základnú školu a všetky teraz naše snaženie smerujeme k tomu, aby sme aj postupne 4. základnú školu dostali na stav, ktorý skutočne by bol dôstojný a som veľmi rád, že podarilo sa v priebehu 3 rokov zabezpečiť finančné prostriedky vo výške bezmála 7 miliónov korún. Minulý rok sme rekonštruovali strechu na telocvični, kompletne sa rekonštruovala palubovka, podarilo sa rekonštruovať terasu a teraz rekonštruujeme strechu. Ako sme sa ďalej dozvedeli, plánuje sa i výmena okien na škole za plastové, ako i zmena vykurovania tohto objektu. Primátor mesta taktiež vyvrátil fámy, ktoré dlhodobo kolujú v meste o zrušení tejto základnej školy. 4. základná škola dosahuje vynikajúce výsledky, má skvelých pedagógov a není najmenší dôvod, aby 4. základná škola sa rušila. A naopak, myslím si, že prišlo obdobie, keď 4. základná škola bude naberať ešte viacej na kvalite. 4. základná škola vo Svedniku má čo ponúknuť mimo vzdelávacích aktivít, ak tie sú základné samozrejme, ale ponúka aj rozvoj alebo mimoškolské aktivity, ktoré sú na veľmi vysokej úrovni. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.